ľudia, dneska ideme natočiť domy pomocou AI. Toto je pomocou ChatGPT, to som si práve teraz odfotil. A ideme ho urobiť, ešte cobblestone treba zobrať. Dajte, nech sa mi to našída. Cobblestone je tu. Tak, a koľko blokov to je? Raz, dva, tri. Zase mi 3 bloky, ne? Ne, počkať. 4 bloky. 4 bloky je to široké. Čiže vlastne... Počkať. OK. Čiže vlastne... Sem. Teraz 3 bloky. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3. 4 správne to mám. Teraz to mám správne. Raz, 2, 3, 4. OK. Tak. Aha, ale to mi asi nevychádza, čo? No jasné, tam je to 2 bloky široké. Čiže vlastne ešte jeden blok to musíme zväčšiť. Či rozšíriť. Nice, OK. Teraz čo mám spraviť? Ježiš, ja som to urobil úplne zle. No nie úplne zle, ale tam má byť asi schod. Nevadí. Ne, počkaj, není tam schod. No počkať, ja sa pozriem. Tomuto nechápem, čo to je. Víš, to není taký dom, jak som si myslel, že to bude. Nevadí, ale ja ho už spravím taký. Čo vám mám na to povedať? ChatGPT sa snažil, ale hen taký schod na jeden blok není veľký. Počkať, mne sa to zdá zase. Bože môj, tam majú byť jednoblokové dvere. Mne sa to zdá, alebo... Ja som úplne motak, ty kokos. Ja som to mal celý čas správne, prečo som to rozšíril, ten dom. OK, toto už mám. Počkaj, skúsim to, že či to tak funguje. Ne. Vidíte? Ten schod ani taký není. Počkaj, skúsim to ešte ináč. Vidíte, ten pôvod tam nejde. Čiže on to urobil celé zle. OK, ale teraz...
OK, teraz žiadne okno nikde. Ešte mám Gemini, čiže on mi ešte nejak poradí. A jeden youtuber už natáčal takéto video pomocou AI, ktoré mu povedia, že aký to má urobiť. A ja to, no nekopírujem to, ale zase bolo to pekné video, čiže trocha ho aj kopírujem. Ale on nemal plochy svet a ja mám plochy svet. Nice, pasnem to sem. Ne, čo robím? OK, teraz to môžem zakryť celé. Teraz jak ten dom vyzerá? OK, idem to urobiť. Počkej, robím to vôbec správne? A dobre, našťastie to robím správne. OK, ideme na to. Ne, čo robím? OK, toto mám. Teraz ideme ďalej. A ideme to isté úplne urobiť. Napísal mi aj, nech si vnútri urobí nabytok. Len to ma už nehal na samého. Čiže vlastne ja mu to splním. Čiže vlastne, keď ma to nehal na samého, tak ja to kľudne urobím. Lebo viete, on nevie urobiť také, no akože hej, vie mi poradiť aj s nabytkom, aký pekný môže byť, ale viete, keď to poradil už na samého, aby som to urobil, tak urobím to sám. Ideme urobiť ten nabytok teraz. Zoberiem si posteľ, pec, crafting, čo ja viem, čestku a zoberiem si aj armor stand. No, že teraz neviem kam dám. Ešte mi tu niečo chýba. No jasné, ešte kovářský stôl, kovadlina. Vlastne to nie je kovadlina, ale ja to tak volám. Tak ešte, toto mi tu chýba a toto. Nie, to som nechcel mať jednu faku. Toto som chcel presne. No jak to robím? No už to nechám proste takto. Alebo počkaj, ešte to skúsim nejak. No. No nechám to už takto. OK, teraz si zoberiem armor stand. Urobím to na budúce.
Ja to radšej urobím na budúce.